Čus, zdraví vás Vladko a natáčame zase s privátom. Takže, super. No a je tu host Jožo. Čau. No dúfam, že ho počujete, inak to neviem. Čau. Ako Jožo nemusím počuť. Jožo? No. Aha, ok, si tu, ok. Budeme si dávať hospodku, my sme najlepší. No, levelíme sa a ideme na podzemku. Aha. Takže my si musíme dať zbraň. Zistujem. Ne. Učíme si niečo. Ty kokos. No, oni tu vo mne píšu furt, že som nejaká čvorka a tak. Oni si len tam robia srandučky, že ja nejsem čvorka. Proste nechápu, čo sa tam žíkajú, ale... A tebe sa akože ako keby vymazal, či čože? Čo? Ako keď si mi vymazal? Hen ten počet. Na... Nevymazal, však ja ho tam mám uložený. Tak čo je hento heslo? Ja neviem. Musíme zistiť. Ale ne teraz. A inak počkejte, to som zabudol. To je vlastne privat.sfgmod.e. Som zabudol sa na to. Budeme to aj v opisku, ani som vám to povedal. Takže dúfam, že si to zapamätáte nejak. Vypadlo. Kde to už? Kúpime si štít. Ty sú najlepšie. A už hovoraj niečo. Takže, počkajte. Jožo... No? Takže Jožo vyzerá takto. Dobre. Čau. No, neviem, to bude rýchlejšie teraz. OK, teraz ma neukazuj. Ja viem, neboj sa. Čo robíš, Jožo? Ty ma nadáča, že? Ne, ale fakt, čo robíš? Čak ja sa na teba nemôžem ani pozrieť, čak si mi hovoril, že vieš, neukazuj. Ináč už mi ide moca. Moc fakt? Hej. A potom pôjdeme hrať. Teraz ne. Ale teraz? Ne, však natáčam. OK. Len za takých 6 minút možno. No. Au. Si questík. My sme najlepší questík. Práve,
kokos. Čo? Čo sa stalo? Ja sa tam vymazal. Akože sa mi vymazali všetky servery. Aha. No tak inak moje mc27.crew.sk 2.25570. To vieš, ne? Hej. Ako? MC27 .crew 27.crew.sk SK 2. 25570. Počkaj, 2.255.7 No 2.5.5.7 70. No 70. 7 2? 25570. OK. OK. Hej, ide. OK. Počkaj, musím si ešte znižiť hlas. Nareglíme, my sa tu nareglíme ako Toto si môžem nechať. OK. Tohle by bylo asi všechno z tohohle privátu. Určitě dejte odběr a like a prostě komentujte, že to dobrý. Prostě důležitých privátů tu hodně, já jich mám víc než 30, takže je češtějce.